Čau, dneska vás vítam u mojho ďalšieho videa. Toto je video buď z Minecraftu, IMVU, ty z IMVU, no, ďakujem Sebo. Toto je z IMVU, je to dosť uchylná hra. Teraz sa tam dáva je prvý diel Minecraftu. Preboha. No, takže prvý další. Môj program. Ja mám 13 rokov a mám mať auláky. Co to škapeš? Sorry. Toto je prvý. Toto je štvrtý. Sorry, uškrtím ťa. Toto je štvrtý program, čo som použila prvýkrát. Toto Moonhacker. Toto Hyperka. A ani na jednom mi nefungoval mikrák, tak som si našla nový, tak mi kamarát poslal ten, lebo on nemá tiež, on má nainštalovaný mikrák v notebooku a išlo mu to cez tento program a cez tak ja som to skúsila tiež a nešlo mi to, tak teraz ide znova natáčať a sa ma už vrátiť. Ja som sa vyspala v IMVU. Ema, to čo sa smeješ? Ty jak sa smeješ? To čo má byť? Ty jak sa smeješ? Ale vážne Sebo, ja som sa poskala, to sa ňuchala, no. No fuj, ja ti tam. Ale nevážne, ja len viem. Na dotykové veci. V IMVU som sa s ním. Ale ne, vidíš, toto je moja. Aha, pozri. Ja som, nájdi si ma si hovoril, aha. What it? Toto je moja IMK, že IMK. Pust to Sebo. Pustí pes, zlý pes, pust to. Idem sa nájsť. Ema. Nenájdeš ho sa tam. Pozri, aha. Vieš, aký mám pekný štýl? Pozri. Kde sa to hľadá? Add friend. Ty máš tiež s IMVU? Ja, to som ti ja poradila, že? Čiže, jak sa vám, počkaj. Nemáš to malým? Rio, posun sa. Viete čo? Keby si dal Sebo na Facebook počkaj si. Keby si dal prvé Nemesio a potom Gregorio, tak by mu vyšlo Rio, lebo na Gregoriovi je to vlastne na Gregoriovi je Rio a na Nemesiovi je Nás to tak zaujíma. Nemá. No a? A už prestaň Sebo mi tam robiť blbosti. Come on, lady, let's go. A môžem si vyrobiť teraz nový? Prosím. Potom, Sebo. Ja nejsem. Posun sa. Nechcem byť výpka. Ideme. To fra sa trvá plynom. Vidíte, toto je moje profilová? Toto je profilová, vidíte? Skús to Seba. Jaký koberec štýlový. To kdo je ta štětka vedľa mňa? Ale ne, není to štětka, veď ju ani nevidíš. Ty jak prdíš? No jasné, už zle je. No dobrý. Ona zvolá Miss Beast. Daj upgradenúť aspoň vodku zatiaľ. Oh shit. Krajšie než ty. Haha. Jasné. Jaké má kozy? A kúkaj na moje. Ja mám ja som si kúpila kozy, keby si chcela. Vidíš, ona ich má práve. No mám si dať dole moje kozy. Obidve by som chcel. No ja sa pozerať, ty neskapeš. Skapem. Ale ty máš asi tie vlasy krajšie. Ona že, kľudni sa, hej.
Bože! Čo chceš? Ja jedem facku. Nemáš na to. Mám. To co to spravila? Ja som zavedla, či jak sa dávajú facky. To čo? Ty si ma. Počkaj. No dávaj nejaký. Možno to je pekné, ale ináč není. Ja sa posmievam. Ty kokos, kúkaj, aká štýlová baba. Pozri sa, aj krajšia jak ja. Ale malinká. Není krajšia. Je. Je. Není. Ježiš, nemám koho fackať. Tu je Slovák! Choose bus. Choose bus. Autobus. Kúkaj, táto je pekná, pozri. Není? Sadni si sem, ty. Není pekná? Nie. Že? Kúkaj, čo spravím. Sadni si. Kriste. Ale že Lížeš do ruky, ona. že je pekná. Please, len si môžu sem vytvoriť, prosím. Kámo, Ježiš! Tebe je vidno gáčky. to je nakrtá neviesta. Tu ma sedia niekto. Mám si presadnúť. Do predného. Na prednú kocku. Na tú prednú. Tu sa môžeme boskávať spolu. Nejsem pekná k ksichte. Môžem, prosím. Aha. A toto čo robím na tej druhej? Plačeš, pomalu zobere. Jak čo? Ktorý hnieme? Kto je tu Slovák? Come on, baby, let's go, baby. Pozri, dá tu kráva. Ja mu dám tiež pusu. Počkaj, čo je toto? Come on, baby, let's go, baby. Pozri, bow. Bow. Čo je bow? Aha. Come on, baby, let's go, baby. Tejto by to nevadilo, že by som jej dala facku, či? Aj keď je moc pekná na to, aby som jej dala facaka. Môžem si prosím ťa... Vydrazniť to aspoň 12 minút. Počkaj, pozrieme sa, koľko natáča. 8 minút. Však to urob, vieš, poď, že si urobím, aby videli, že ak si môžu urobiť. Jebeu. Ale toto ne. Flirt. Na babe. What the hell? Flirt nechcem. Kamarátske obdojatie. Ježiš, to tam v šiltovke je Slováčka. Víš, toto je Slováčka. Kurva, jak? Pocíst. Primula moju žiadosť. To je tá misika.
flirt nechcem. Kde som? Tam si. Toto je škaredá, že? Táto. Toto sa nerobí. Ježiš! Áno, chod tam! Prečo? Chod tam! Áno, choď! On je zlivák. A ty jak mene spodu. Ja. Aha, tam leží sám. Choď k nebu. Sadí si na kolínko, Ema. Sadni si Timo na kolínko. To jak spravil? Ježíš! Čo? Vidíš už? Už ho od neho odsadlo. Chod tam! Ne, on je do nej! Neviem. Ty tam máš štvát asi? Pozdrav. Honze, chce herec. No, please. Už natáčate 10 či 12 minút. Asi. Ne, ešte na sebou. To môžeš aj na mojom tablete ináč. Daj. Ja mám takú smolu. Hnusaci, že? Ale čo je hnusaci, ty im zavidíš, to je to, vieš? Prečo by som im mala? Tak pozeráš sa na nich. Už musím to zrušiť. Lebo co išiel. Škoda, ten server bol dobrý. Mal som dať Google Chrome. Ema toto. Hej. Vždy. Nevždy. No vždy. Jej, títo dve sú online, aj tento. Aj táto je online. Táto je hezká. Takže dneska to sa s vami asi rozlúčim, videli ste, aké je to úchylná táto hra, takže ďakujem, že ste si toto video pozreli a čau.